bolestivá. Bolestivá. Najprv teda mám asi 3,5 promila pri stole a partnerku, ktorá ma nenávidí. A potom sa pustím do roztržky s mojim veľmi dobrým kamarátom, takmer bratom, Marcelom Forgačom. A potom môj druhý veľmi dobrý kamarát, takmer brat, Marian Čekovský, mi rozfláka dosku o hlavu. Proste zábava. Tam vyzeráš ako taký železný muž. Konstantín Sergejevič Stanislavský, hercová práca, to je tak, iskustvo trebuje žertv, povedal Konstantín Sergejevič, čo znamená, umenie si žiada obete. Je, píska mi v ušiach. Give me only your life, give me only your life, give me only your life.